Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. V tomto videu si prejdeme level menom Credence v Kidgarte. Aká hrôza číha v Credencoch Kidgartu. Základná syntax, cyklus while, reťazce. Battle fame, brew glory. Vylom Credence. Menej ako 7 príkazov. A pred tým cyklom while true môžeme vykonať ľubovoľnú akciu. A v našom prípade to akciou bude cesta ku tomuto kredencu, na ktorý potom budeme v cykle while true utočiť. No a v tom kredenci bude niekto, kto nám pomôže. Takže najskôr ideme ku kredencu. Jeden, dva, dvakrát doprava. A raz, dvakrát dole. No a teraz urobíme to, čo od nás chce komentár. Máme zautočiť na kredenco vnútri cyklu. Cyklus while true. Musí tam byť to odsadenie, aby program vedel, čo v tom cykle má opakovať. A má opakovať jedinú vec. Útok na kredenc. Je to pevný reťazec, tak musíme použiť úvodzovky. Záleží na veľkosti písmen. Program by mal byť hotový. A vidíme, že sa tam objaví kostra. Cool combat! Ktorá porazí ogrov. Kostra, čakal som tortu. Dobrou správou je, že aj kostry vedia byť vďačné. V tomto videu sme si ukázali, že pred cyklom while true môžeme vykonať nejakú činnosť, ktorú nepotrebujeme opakovať.